Poznám veľa chalanov, ktorí so mnou cvičili, keď sme mali 18, 19, 20, 25 rokov, keď sme nemali prácu, keď sme nemali manželky, keď sme nemali deti, domy, keď sme bývali u rodičov a chodili sme do školy. Vtedy bolo fyzické cvičenie o zábave, o kamarátoch a o naberaní svalov, pretože sme chceli pôsobiť na ostatných chalanov, chceli sme mať sebavedomie, chceli sme, aby sme boli atraktívni pre frajerky. No ale keď nám všetkým prišli do života manželky, práce a kúpili sme si auta, kúpili sme si domy, byty a tak ďalej, tak sa nám nahrnulo strašne veľa povinností do života. A drvivá väčšina chalanov, s ktorými som kedy si cvičieval, tak proste už nemaká. Alebo sem tam sa niekde dvihnú na hrazde, ale to je tak maximálne všetko. Týmto nechcem moralizovať, že kto by mal čo robiť, ale ja som si na sebe všimol, že takisto, keď všetky tieto povinnosti prišli do môjho života, že som už ako keby že strácal tie také narcistické, egoistické dôvody, kvôli ktorým by som mal cvičiť, lebo predsa len, keď už máš manželku, tak nepotrebuješ očarovať všetky ostatné a takisto, keď už máš auto, dom a svoje deti, tak nepotrebuješ medzi chlapmi byť najmohutnejší, najstatnejší, pretože máš nejaké to sebavedomie, lebo už niečo si v živote dokázal. No keď toto obdobie do môjho života prišlo, tak mal som takých zopár hluchejších týždňov, kedy som už do tréningu nedával všetko. Bolo to už len skôr nejakej zotrvačnosti cvičení a v podstate som ani nemal nejakú chuť cvičiť a proste išlo to s cvičením dole vodou. Čo som si však začal všímať počas toho obdobia, kedy som už začal flakať to cvičenie, tak bolo to, že zrazu vtedy mne neznámych dôvodov som začal pociťovať strašne veľa stresu. Stresu z práce, stresu z finančných povinností, stresu z toho, že by sme mali chystať svadbu, že by sme mali stavať dom a kopec takých vecí, ktoré akože bežne chlapovi prídu do života. A sú to hlavne veci, z ktorých som kedysi stres nemal, no zrazu ten stres sa začal zjavovať. Ale to, že nejaké stresory sa v našom živote objavujú, to akože je úplne normálne. Ale ja som hlavne cítil, že ja ten stres ako si prestávam zvládať. No a v deň, kedy som sa dozvedel, že čakáme syna, som sa rozhodol, že preštudujem všetky dostupné materiály a zistím, ako sa stať odolnejší voči všetkým druhom stresu. No a načítal som toho fakt veľa, aj čo sa týka ezoteriky, aj čo sa týka duchovná spirituality, no ale hlavne, čo sa týka vedy. No a celých 9 mesiacov, čo sme čakali synčeka, som sa venoval každý jeden deň meditácii, otužoval som každý jeden deň, no ale čo bolo pre mňa najzaujímavejšie zistenie, bolo to, že najviac vedeckých štúdií, čo sa týka lepšieho zvládania stresu, poukazovalo na fyzické cvičenie. No a v ten deň mi to v hlave doplo, utekal som rovno do posilovne a odmakal som tam asi najintenzívnejší tréning nôh bez sparing partnera, aký som kedy zažil. Tentokrát to už bolo bez všetkých tých pubertiackých dôvodov. Bolo to z jedného jediného úžasného dôvodu, ktorý ma hnal, a to bol ten, že som chcel byť perfektný vzor a silný otec pre svojho syna. Zrazu sa celý môj vzťah k silovému športu pretransformoval a každá jedna tréningová jednotka od tohto dňa bola pre mňa akousi meditáciou, akousi duchovnou obnovou a hlavne je to pre mňa tréningom odolnosti, tréningom disciplíny a tréningom síly chlapa. Ale nie len po svalovej stránke, ale po stránke mentálnej. Samozrejme, o fyzických benefitoch cvičenia sa ani nemusíme baviť, lebo celý svet vie, že nie je nič lepšie pre naše fyzické telo, než cvičenie. No keď si to tak vezmeš, keď silovo makáš, dobrovoľne na seba berieš bremeno, ktoré dobrovoľne budeš niesť. No ak trénuješ správne, tak nevezmeš na seba ľahké bremeno, ktoré by ťa bolo priľahké, a nevezmeš na seba tak ťažké bremeno, ktoré by ťa mohlo zabiť. Vezmeš na seba tak ťažké bremeno, ktoré dokážeš niesť nejaký počet istých efektívnych opakovaní a nesieš to bremeno naproti bolesti. Dobrovoľne robíš každé jedno ďalšie opakovanie
s narastajúcou bolesťou. V každú jednu sekundu pracovnej série ti celý tvoj organizmus, tvoja psychika, všetko tvojej vôli vraví, kašli na to. Zhoď tú váhu, ser na to, chod si oddychnúť, lebo to neprežiješ. No, ty makáš ďalej aj napriek všetkým týmto impulzom, pretože ideš za nejakým vyšším cieľom. Vyšší cieľ je, aby si z posilovne odišiel silnejší. No a nejde tu o to, že ty si buduješ odolnosť voči váhe, ktorú dvíhaš, ale buduješ si odolnosť voči všetkým impulzom tvojho tela a tvojej psychiky, ktoré ti chcú povedať, že kašli na to, zdaj sa, choď od rodiny, choď od detí, vyser sa na všetko, vyber si ľahšiu cestu, kľudne sa môžeš vyhovárať na každého dookola teba, že za tvoje nešťastie môže celý svet dookola, len nie ty sám. Mňa to fyzické cvičenie učí, že nie je tu nikto iný, kto by tú váhu mohol zobrať a niesť ju. Som tu iba ja. Tá váha sa proste sama nedvihne. Rovnako ako všetky moje stresy a problémy, ktoré sa v mojom živote zjavia. Nikto ich za mňa nevezme a nikto ich nebude niesť. No to, čo sa prenáša z fyzického silového cvičenia do môjho života automaticky, je odhodlanie dobrovoľne zobrať bremeno, stres, nevyriešený problém a niesť ho aj napriek utrpeniu a bolesti, ktoré to spôsobuje. Od malička som mal taký komplex, taký problém so sebavedomím, že stále som sa cítil ako chalan a popravde ešte aj pár mesiacov dozadu som sa cítil ako chalan, nie ako chlap. No a v rôznych domorodých kultúrach prebieha medzi mužmi proces iniciácie, pretože z dievčat sa ženy stávajú vtedy, keď majú svoj cyklus a keď rodia deti, ale chlapi takýto cyklus nemajú a chlapi nerodia deti. Chlapec sa musí chlapom nejakým spôsobom stať. Väčšinou ho do mužstva potrebuje zasvietiť buď nejaký mentor, nejaký muž, alebo to, že dobrovoľne a odhodlane bude niesť nejaké náročné bremeno. A týmto nechcem povedať, že ja som nejaký veľký chlapak, lebo vôbec nejde o to, že čo si o mne myslia druhý. To je myslenie chlapca. No ale to fyzické cvičenie mi ukázalo, že nikto za mňa moje sračky nevyrieši, musím ich vyriešiť ja a zároveň mi dalo bystrosť v tom, aby som mal odhodlanie a aby som aj napriek bolesti, aj napriek utrpeniu, aj napriek tomu, že sa mi nechce, aby som to všetko dokázal odhodlanie riešiť. No a najkrajšie na tom je, že aj do tej posilovne môžeš ísť tak, že Ježišmaria, znova musím ísť makať. Alebo jednoducho môžeš ísť mega nadšený, lebo ideš si odmakať parádny tréning a keď náhodou máš ešte nejakého sparinga, tak sa môžete proste parádne rozbiť. No a rovnako, ako aj pri silovom cvičení, môžeš z toho cvičenia urobiť výzvu, tak rovnako sa naučíš aj zo všetkých svojich problémov v svojom normálnom, nudnom živote urobiť výzvu. A zrazu sa z tvojho nudného a strastiplného života stane život zaujímavý a život plný víziev. Pretože aj keď sa ti nechce vynášať smeti do smetiaku, tak aj toto sa môže stať tvoja výzva. Pretože donedávna si sa nevedel dokopať k tomu, aby si to urobil a snažil si sa, aby to za teba urobila mama alebo manželka, ale zrazu sa do toho pustíš a urobíš to sám. A môžeš mať nakoniec za seba dobrý pocit. A hlavne nebudeš hrať rolu obete. Silové cvičenie obohatilo môj život nesmiernym spôsobom a už dávno to ďaleko presahuje len fyzické aspekty. Už je oveľa viac toho psychologického a duchovného, čo mi fyzické cvičenie dalo. Fyzické cvičenie ti proste dá veľkú silu. A nejde len o fyzickú silu, ale ide aj o mentálnu silu, aj o duchovnú silu, aj o silu tvojej pevnej vôle. No a keď ti život nedopraje čas na to, aby si išiel do posilky, tak môžeš makať tak ako ja. V noci, po tme, v chlade. Dá sa aj takto. Hlavne treba začať.